Na našom dedinskom futbale padol gól, s akým by sa radi pochválili aj hráči svetového formátu. Nezabudnite, štartujeme o 19:00. No, poďme na veselšie veci. Povieme vám, alebo ukážeme vám, že aj v dedinskej súťaži padajú góly ako z veľkej knihy. Príkladom je zápas 5. futbalovej ligy medzi Jacovcami a Petrovou Vsou. Mladý, iba 21-ročný futbalista hosťujúceho klubu strelil taký gól, že by sa zaň nemuseli hanbiť ani futbaloví velikáni. Gól ako z futbalovej učebnice. Stačil jediný rohový kop a 21-ročný Jakub z Petrovej Vsi sa vyrovnal napríklad futbalovému velikánovi typu Thierry Henry. Takto trafiť od rohovej zástavky, aby lopta skončila priamo v sieti, nie je otázkou iba šťastia, ale aj dobrého a poctivého tréningu. Netrenujem to dielenie, ale keď mám čas a idem sa zakopať, tak samozrejme, že aj štandardné situácie cvičím. Jakubov gól mal o to väčšiu príchuť, že ním pre svoj klub zabezpečil víťazstvo. Taký šťastie som ešte asi v živote nezažil pri tomto gole. Poklonu pritom mladému hráčovi zo Záhoria dávajú aj slovenskí futbaloví velikáni. Takýto gól totiž na trávnikoch nevidieť každý deň. Ak sa občas prihodí, môže zaňho podľa nich množstvo okolností. V neposlednom rade súperov brankár. Vidno, že Jakub má tú lavačku veľmi silnú. Musím povedať, že pri pohľade do 16-ky trošku zaváhal aj brankár Jacoviec. Na 90% je väčšinou chyba brankára, ktorý to vôbec dovolí, že ten gól tam padne. Dať takýto gól však nemusí byť len potešením pre oči fanúšika. Podľa futbalových veteránov môže mať pre mladého hráča mimoriadny význam do budúcnosti. Keď dáte takýto gól, tak ste motivovaní. Každý futbalista, keď začne hrať futbal, tak má sen dotiahnuť to na vrchol veľkých profesionálnych tímov a klubov a aj samozrejme ja mám tento sen. Nie je problém, aby sme vycestovali na zápas a pozrieť sa do Petrovej Vsi, ako sa mu bude dariť v ďalších zápasoch, aby sme hodnotili jeho schopnosti, či má šancu uspieť aj vo vyššom futbale. Samuel Migál, televízia Joj.